profesora Františka Petroviča, dekana Fakulty prírodných vied a informatiky. Jeho spektabilitu profesora Tomáša Solára, dekana Fakulty sociálnych vied a zdravotníctva. Jeho spektabilitu doktora Ladislava Sekereša, dekana Fakulty stredoeurópskych štúdií. Jeho spektabilitu profesora Martina Heténiho, dekana Filozofickej fakulty. Jeho spektabilitu docenta Gábora Pinteša, dekana Pedagogickej fakulty. Profesorku Máriu Hlickovú z Filozofickej fakulty. Doktorku Luciu Spodniakovú, predsedničku študentského parlamentu. Bakalára Jakuba Bodoríka, predsedu študentskej časti Akademického senátu. Vážení prítomní, dovolte mi čo najsrdečnejšie privítať našich milých hostí, predstaviteľov slovenských vysokých škôl, ktorí nás poctili svojou prítomnosťou. Profesora Petra Klavčana, rektora Vysokej školy Danubius v Sládkovičove. Profesora Jánoša Tóta, rektora Univerzity Jánoša Šejeho v Komárne. Docentku Klaudiu Halásovú, rektorku Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Profesora Michala Murína, rektora Akadémie umení v Banskej Bystrici. Docenta Stanislava Šišuláka, rektora Akadémie policajného zboru v Bratislave. Doktora Jakuba Kindlera, prorektora Ekonomickej univerzity v Bratislave. Profesorku Zuzanu Slezákovú, prorektorku Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave. Profesorku Zuzanu Lopatkovú, prorektorku Trnavskej univerzity v Trnave. Docentku Andreu Čajkovú, prorektorku Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Profesora Štefana Stanka, prorektora Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Doktora Štefana Tkačika, prorektora Katolíckej univerzity v Ružomberku. Plukovníka docenta Michala Turčaníka, prorektora Akadémie ozbrojených síl, generála Milana Rastislava Štefánika. Doktorku Alžbetku Lobotkovú, prorektorku Vysokej školy DTI. Profesora Ľudovíta Hajduka, prorektora Paneurópskej vysokej školy. Doktora Andreja Jankecha, prorektora Technickej univerzity vo Zvolene. Profesora Jána Zavackého, prorektora Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Profesora Norberta Lukáča, dekana Fakulty biotechnológie a potravinárstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Profesora Romana Gálika, dekana Technickej fakulty Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. It is a great honor for us that their excellencies, the ambassadors and official representatives have accepted the invitation to today's ceremony of our university. Hereby we warmly welcome His Excellency Robert Maxián, Ambassador of the Slovak Republic to India. His Excellency Gabriel Boff Moreira, Ambassador of Brazil to Slovakia. His Excellency Nicola Girasoli, Ambassador of Holy See to Slovakia. His Excellency Gianclemente de Felice, Ambassador of the Republic of Italy to Slovakia. His Excellency Nigel Marcus Baker, Ambassador of the United Kingdom to Slovakia. We also warmly welcome representatives of diplomatic missions in Slovakia from the People's Republic of China, the French Republic and Portugal. It is our great privilege to welcome Konstantin the Philosopher University Doctor Honoris Causa, Professor Abraham Khan from University of Toronto. Vážené slávnostné zhromaždenie, je pre nás cťou, že naše pozvanie na dnešnú slávnosť prijali významné osobnosti nášho politického a spoločenského života. Pán Robert Žembera, štátny tajomník pre vysoké školstvo a akademický výskum Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky.
doktor Pavol Hrušovský, člen správnej rady univerzity a emeritný predseda Národnej rady Slovenskej republiky. We extend a particularly warm welcome to honorary guests, members of delegation from India, Miss Nimuben Bambania, Minister of State, Consumer Affairs, Food and Public Distribution. Mr. Dhaval Patel, Member of Parliament, Lok Sabha. Miss Sandaray, Member of Parliament, Lok Sabha. Mr. Tanmalal, Secretary West, Ministry of External Affairs. Miss Deepti Unmashankar, Secretary to the President. Miss Pooja Kapoor, Additional Secretary, Central Europe, Ministry of External Affairs. Her Excellency Apurva Srivastava, Ambassador of India to Slovakia. Vážené slávnostné zhromaždenie, dôležitosť a vážnosť tejto chvíle umocňuje aj prítomnosť členov riadiacich a samosprávnych orgánov univerzity a fakult, poslancov Nitrianskeho samosprávneho kraja a mesta Nitra, zástupcov výskumných a kultúrnych inštitúcií, fakultnej nemocnice Nitra, partnerských organizácií Univerzity pre medzinárodnú spoluprácu, všetkých študentov, priateľov, priaznivcov a podporovateľov našej Alma Mater, ako aj prítomnosť všetkých vás, ktorí ste prijali pozvanie jeho magnificencie rektora Univerzity Konštantína Filozofa na dnešnú slávnosť. Čestný titul doktor honoris causa naša univerzita udeľuje výnimočným osobnostiam, ktoré sa významne zaslúžili o rozvoj vzdelanosti, vedy, kultúry alebo inak prispeli k šíreniu myšlienok humanizmu, demokracie a porozumenia medzi národmi a svojím významom zároveň prekročili hranice Slovenska. Vážení prítomní, je pre nás veľkou cťou vás informovať, že Vedecká rada schválila návrh na udelenie titulu doktor honoris causa pani Drupadi Murmu, prezidentke Indie, za jej výnimočný prínos k rozvoju vzdelávania a demokratických hodnôt, podpore marginalizovaných komunít a ochrane ľudských práv v medzinárodnom kontexte, predovšetkým za jej významné aktivity v oblastiach vzdelávania a kultúrneho rozvoja, verejnej služby a občianskej angažovanosti, celoživotnej systematickej činnosti v ochrane ľudských práv a dôstojnosti človeka, v oblasti posilňovania postavenia žien z marginalizovaných a znevýhodnených komunít a rozvíjania jazykovej rozmanitosti.